Keď budeš mať po sympóziu čas, porozprávame sa? Dáme si spolu večeru. Nie, tak to oficiálne netreba. Emir je veľmi zvláštny, presne tak. Odstupujem z funkcie na klinike ako chirurg aj ako riaditeľ. Určite to urobil kvôli Epson, pani Serpil. Tá žena má určite nejaký plán. Ty si vedela o tej výpovedi? Plánovala si to, plánovala. Nebehaj sa mnou. Nemám inú možnosť. Krajšia ako ty. Už teraz na Vojo a v pondelok o 19:00 na Doma.